Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Phase 3 slovensky. Vytvárame si tu vlastnú hru, prvú vlastnú hru. Je to kapitola číslo 8. Je čas dať našej malej hre cieľ. Rozsypme do scény skupinu hviezd, ktoré bude naša postava zbierať. Aby sme to dosiahli, vytvoríme novú skupinu nazvanú hviezdy a naplníme ju. Vo funkcii vytvor pridáme nasledujúci kód. Nájdete ho tiež v časti 8.html. Postup je podobný vytváraniu skupiny plošiniek. Len tu nemáme statickú skupinu, ale obyčajnú skupinu. Defaultne je skupina dynamická. Pretože potrebujeme, aby sa hviezdy pohybovali a odrážali od terénu, vytvoríme skupinu dynamických fyzických telies, nestatických. Pri tvorbe skupiny je možné použiť konfiguračný objekt. Tu je ten konfiguračný objekt, ktorý nám pomôže s nastavením. V našom prípade má konfiguračný objekt 3 časti. Najskôr si nastavíme kľúč na textúru hviezdy. Tú textúru už máme pripravenú náhradu pomocou funkcie pre nahrávanie. Každý potomok vytvorený vďaka konfiguračnému objektu bude mať teda defaultne textúru s obrázkom hviezdy. Potom nastavíme vlastnosť opakuj na 11. Pretože jeden potomok sa vytvára automaticky, 11 opakovaní znamená, že ich budeme mať celkovo 12. Tak keď sa ten potomok vytvára automaticky, tak skúsime, či je to pravda. 8. časť hviezdy máme tu. Skúsime dať to opakovanie preč. Uložím to a idem sa na to pozrieť. A naozaj je tu len jedna hviezda. Ak sa k nej dostanem nejakým zázrakom, tak vidieť, že hry nehrávam, tak skúsim sa rozbehnúť a skočiť až tam. Tak všetko funguje ako tak, ako má, ale máme len jednu hviezdu. Vrátime späť tých 11 hviezd a ideme čítať ďalej. Posledným nastavením je set XY. Takto nastavíme pozíciu tých 12 potomkov skupiny. Potomkovia sa začnú umiestňovať od pozície stĺpec 12, riadok 0, stĺpec 12, riadok 0 a s krokom smeru osy X, čiže po stĺpcoch 70. Takže budú od seba vdelené 70 stĺpcov. Prvá hviezda bude na tejto pozícii, druhá plus 70, čiže na 82, 0, plus 70, 152, 0. 0 akože riadok. Hodnota pre krok predstavuje šikovný spôsob rozmiestnenia potomkov. Hodnota 70 bola zvolená preto, aby sme rozmiestnili všetky 12 potomkov perfektne na obrazovke. Tak, keby sme to dali na polovičnú veľkosť, krok 35 a opakovanie by sme zvýšili na 22, tak by sme mali mať dvojnásobný počet hviezd. Áno. A všetko to funguje tak, ako má. Dajú sa hviezdy zbierať. Ďalšia časť kódu prechádza všetkými potomkami v skupine a nastavujem náhodne hodnotu vlastnosti odraz intervale od 0,4 po 0,8. Tu máme ten odraz. A to prechádzanie zabezpečuje táto metóda deti potomkovia a tu máme nejaký callback. Funkcia, ktorá sa zavolá na každé dieťa, na každú hviezdu. Hodnoty pre odraz môžu byť inak od 0,
čo predstavuje žiarne odrážanie, až po 1, čo je maximálne odrážanie. Pretože hviezdy sa vytvárajú s hodnotou 0 pre pozíciu Y, gravitácia ich stiahne dole a sa nakoniec odrazia od plošinky alebo terénu. Náhodná hodnota odrazu určuje, do akej výšky sa odrazia. Postupne sa to bude odrážať do menšej výšky a až nakoniec zostanú v kľude. Čo keby sme to zmenili tak, aby sa tie hviezdy veľmi, veľmi odrážali, tak dali by sme to od 0,9 po 1, po takmer 1. A teraz vidíme, ako vysoko sa tie hviezdy odrážajú, takže je ťažšie ich pozbierať, ale dajú sa. Je to celkom zaujímavé. Ak by sme teraz spustili náš kód, hviezdy by prepadli dole za obrazovku. Nám neprepadli, pretože my už máme tento level, túto časť urobenú do konca. A to, že neprepadnú, tomu zabraňuje objekt kolider medzi hviezdami a plošinkami. Keby som to vynechal, keby som to zakomentoval, tak sa pozeráme na hviezdy, ktoré prepadajú. Takže musí to tam byť, ten kolider. Takže kolider medzi hviezdami a plošinkami máme. A podobne ako kolider sa správa aj prekrývanie. Prekrývanie medzi hráčom a hviezdami. Tak to hovoríme Phaseru, aby testoval prekrývanie medzi postavou a ľubovnou hviezdou v skupine. Ak dôjde ku prekrytiu, tak sa zavolá funkcia zober hviezdu. Jednoducho deaktivujeme hviezde je fyzikálne telo týmto riadkom kódu a jej rodičovský herný objekt nastavíme na neaktívny a neviditeľný, čím hviezda zmizne z obrazovky. Ak spustíme teraz hru, tak postava môže behať, skákať, odrážať sa od plošiniek a zbierať hviezdy padajúce z hora. To nie je zlé na pár riadkov pomerne čitateľného kódu. Tak sa pohráme ešte s touto časťou. Dáme si zobrazovať ladenie. Tak tu dáme hodnotu pravda. A ideme sa zaoberať tou funkciou zbieraj hviezdu. Skúsime najskôr toto dať na false. To nám určuje viditeľnosť hviezdy. Takže skúsime nejakú hviezdu zobrať. Zobrali sme ju. Už sa nespráva ako dynamické fyzikálne teleso. Ale napriek tomu zostáva na mieste. Vidíme, že môžem cez ňu preskakovať. Ale nie je to dynamické fyzikálne teleso.